Slovenský kinohit tohto roka teraz na Vojo. Vy máte trošku problém s návaly hněvu? A co vás je do toho? Uží si divoké 90. Kde jsme to pospeli, keď už aj starosta je obyčajný mafia? Lebo tu nemáme Olduše Trenta. A príbeh chlapa na vozíku. To vím, že si ma zachránil. A ja ti kurva velice pekne ďakujem. Ktorý keď sa naserie. Vy sa nevrť skáni, tak to je vrískáni. Tak budú lietať projektily. Tí, čo ho stretnú, sa smiať nebudú. Mňa bolí. Invalid. Už teraz na Vojo.